Aj Charlie Chaplin či Elvis Presley mali rómskych predkov. Informácie o rómskych osobnostiach ponúka štátna vedecká knižnica v Prešove, ktorá pripravila virtuálnu galériu ich portrétov. Škola vám ponúka aj možnosť výkladu o jednotlivých osobnostiach naživo. Vo virtuálnej galérii sa záujemca zoznámi s 23 osobnosťami. Portréty namaľoval výtvarník Jozef Fečo. Aby ľudia videli, že vlastne aj takíto ľudia, takéto osobnosti majú rómske korene, a aby si z toho zobrali nejaký príklad. Najobľúbenejšia postava alebo osobnosť je britský herec Michael Caine. On sa maľoval vlastne čierno-bielo. Medzi tých, ktorí mali rómskych predkov, patria napríklad Elvis Presley či jeden zo 7 statočných Jul Briner. Ono sú to ľudia zobrazení na portrétoch, ktorí sú verejnosti známi. Čo nie je známe, alebo čo je menej známe, alebo menej zdôrazňované je, že zdieľajú tú etnicitu rómsku. Ja som napríklad osobne poznala pani Elenu Lackovú a musím povedať, že ona bola veľmi odvážna žena. Virtuálna galéria osobnosti jednoznačne môže pomôcť k lepšiemu poznaniu svojej minulosti. Každá jedna komunita potrebuje mať svoje osobnosti, svoje vzory. Informácie o jednotlivých osobnostiach sú v slovenskom, anglickom aj rómskom jazyku. Školy sa budú môcť pripojiť a knižnica im poskytne výklad naživo. Si môžeme urobiť kvázi takú vyučovaciu hodinu o rómskych osobnostiach. My chceme v podstate učiť aj samotných Rómov, že ako nemusia sa hanbiť za ten svoj pôvod, ale môžu byť hrdí, že v podstate sú Rómovia, pretože tá rómska história a kultúra je naozaj bohatá. Virtuálnu galériu chcú časom doplňať o diela ďalších rómskych výtvarníkov. Robert Latta, RTVS.